urobiť takú rýchlu recenziu CF Moto X625 bez hociakých parametrov a tak. To všetko si nájdete na internete, ale nenašiel som žiadnu recenziu, akože ako funguje, čo utiahne, hlavne spotrebu som nenašiel. V krátkosti spotreba mi vychádza do prvej garančky, mi vychádzala spotreba 12-13 litrov, ale stále iba vlastne po kopcach. Vlastne vozenie to moc nie, ale vždy vozík za ňou, ťahanie, premiestňovanie a tak. A po prvej garančke vlastne mi upravil variátor, že by to netočilo toľko otáčok, lebo na môj vkus to hodne brnčalo a hodne otáčok točilo. Tak to upravil, vymenili sa oleje tak. Teraz má vlastne nejakých 700, 881 km, 65 hodín. Svetla moc nepoužívam, možno cez deň netreba, ale svietí to parádne, ako to môžem odporučiť. Má malú rampičku, základná vec. Kufor vlastne, ten je parádny. A ako ďalšiu vec, čo doporučujem každému, keď si kúpuje štvorkolku novú, namontovať si už patečkové svetlo, pretože vzadu není žiadne svetlo, nič, je to vlastne pracovná verzia, kde vlastne nesvietí tento pás, nemá zamykateľný diferák vzadu, no a je to dlhá verzia a nevidím vlastne žiadne iné zmeny oproti tej, čo není traktorová, tej cestnej, tej biele značky. Na Slovensku mám značky obyčajné, biele. Tu je kaslík, to sa už každý vie, ale tak ukážeme, ja mám doklady aj nabíjačku. No. Je dole seba prvá štvorkolka, myslím, že aj posledná. Nehodlám sa, síce možno by som kúpil do 850-ku, no predsa keď už na ocene vozí, tak je to tak pomenej slabé, podľa môj vkus. Ale čo sa týka ťahania dreva, vozíky a tak, v živote žiadny problém, vyťahol od moje očakávania. No, tu vlastne upravil ten variátor, že? Nie, z druhej strany, áno. Z druhej strany ja viem ešte akože nevýhoda, nie že výhoda, sú tlmiče, kedy mám vlastne nastavené na najmäkšie. Hej, ale na môj vkus napríklad, keď chodím jak dôchodca, tak sa mi to zdá trošku také tvrdé, ale keď už ako človek pridá 40-50 po lese, tak je to akože hodne drží, to stabilné všetko. Toto je aj isto dobrá vec, tu si dávam kanister, obmotám kurtami. Kufor je vlastne najväčší, ten, že sa dáva na 1000, to je tiež super vec. Tu sa mi zmestí jedna pila, štýlka malá, tu sa zmestí štýlka, tu sa zmestí hudvárňa 455, veľká pila. Navíjak som skúšal tiež, dal som si tak z AliExpressu, že chcem ušetriť, ale je to plastenie gumené, takže budem musieť ešte prevrtať, nech sa aj toto do toho mestí. Tak nebol problém aj spredu uzávierku, vpredu uzávierka, vzadu je stála, takže to nebol problém. Ale kebyže som ešte uvažoval, že čisto na prácu, že by som sa nevozil sem tam, by mi stačila aj tá 450. Má síce menej, ona má nejakých 24 kW, ale bude aj menšia spotreba, tým pádom bude samozrejme aj väčší dojazd. Že? Nejde o spotreba, no lebo povedz, dobre, však nevadí, však kúpiš si do kanistva 20 litrov, jasne, že tak som to skúšal aj ja, že doma chytím, len dotankujem. No ale to je strašné, čo si to otvoríš, dáš lievik, potom všetko od toho z kanistra samozrejme vždy steče, tak toto je tu od benzínu, tak je to akože od benzínu a moc sa mi to neľúbi, že by do tých plastov a tade benzín chodil, tak najlepšie na pumpe. Ale iné dobre, vozili sme sa aj kamarát Linhaja, 550L dlhú a je to porovnateľne lepšia kvalita spracovania a jazdných vlastností. Samozrejme Linhaj je taký mäkší hodne, že je fakt, že mäkký, ale keď už sa ide na rýchlosť nejaké 40-50, že už pridá človek, tak toto je stabilnejšie. No a tak, ja si myslím, že asi už nič viac. Podstatné, čo som povedal, čo som chcel povedať, keď si spomeniem, tak
dotočím, ale myslím, že to je asi nič už viac. Tak snáď niekomu pomohla recenzia hlavne zo spotrebu, bo to som nikde nenašiel. Nikto asi nemerá spotrebu na štvorkovke. Tak si myslím, že už asi koniec dáme.